Čo menový život iný oproti predošlým seriálom, čo si mal na start? Tak ja som sa doteraz venovala ako keby skôr dramatickým seriálom, alebo potom sitcomom. A toto je vlastne ako keby seriál dlhodobý, ktorý má väčší počet dielov, ale oproti mojim predošlým seriálom dlhodobým je to naozaj ako keby rodinný seriál s dúfame teda, že s komediálnym potenciálom. Nie sitcomovým, ale je to komédia, ktorá vychádza naozaj zo životných situácií, zo životných stretov tých postav. To, čo vlastne prináša život sám, tie zvraty, ktoré sa vám naozaj môžu v živote stať, hoci niekedy sa môžu stať, že sú až bizarné, ale naozaj tie bizarné situácie naozaj prináša sám život. Niekedy sa čudujete, že toto keby som napísal do filmu, alebo do seriálu, alebo do knihy, nikto mi to neuverí. A práve aj z takýchto situácií sa skladá tento seriál. Aj režisér Honzo Novák mi koľkokrát povedal, že ja keď čítam tie scenáre, tak zrazu si hovorím, že kam ešte to môže ďalej zájsť. A vždy nastane taký zvrat, ktorý vlastne pramení z tých postav alebo z ich stretov, alebo teda z nejakej životnej okolnosti, ktorá príde úplne nečakane a zvrtne vám ten život na ruby. A to je na tom seriáli pekné. A takisto je tam veľmi pekná ako keby téma priateľstva. Vlastne základný dej tvoria tri hlavné postavy troch kamarátov, ktorí vlastne, nech je vlastne aj pointa toho seriálu, že nech je akokoľvek zle, vždy sú tam tí kamaráti, ktorí podržia a pomôžu, ako nech už fakt sa stane hociaký prúser, a to je na tom veľmi pekné. Myslím, že je tam asi väčší snaha o nejaký humor. A myslím, že třeba je to místy trošku jako odvážnější v nějakých, jako řekněme, netradičnějších znázorněných některých životních situací nebo takhle, ale mělo by to ty lidi bavit. Myslím, že hlavním takovým, co z toho myslím i dost jde, a to já jsem třeba moc předtím jako nedělal, je to hodně práce holek a režisera těch herců, režisera Honzy Nováka, že z toho jde nějaká taková jako nějaký příjemný lidský teplo, že ty postavy jsou opravdu jako z masa a kostí a dokážeme se s nima stotožnit. A tohle je naopak asi to, co by mělo být společný těm rodinným seriálům. A jak říkám, jiný je to možná nějaký odvaze a humoru, ale myslím, že to základní ingredience to denního seriálu by to mělo mít. A já samozřejmě doufám, což nějak nezastírám, že asi u takového seriálu je důležité, aby se to líbilo lidem, protože se to dělá především. Tak doufám, že ta divácká odezva bude jako dobrá, že se to lidem bude líbit tady na Slovensku. Nový život.